Vážení kolegovia, kultúrni pracovníci, milovníci umenia, dovolte, aby som sa vám prihovoril za Spolok slovenských spisovateľov, ale aj za spoločnosť Ladislava Novomestského. Za Maticu sa vám prihovoril vyššia šarža, kolega Peter Švantner. V prvom rade by som sa chcel veľmi poďakovať doktorovi Skrakovi, že zorganizoval túto nádhernú výstavu a za celé 2 roky spolupráce, ktorá je teda naozaj mimoriadne úspešná. Kolega Lungauer spomínal, že sme teda prezentovali našich slovenských výtvarníkov až v Štrasburgu a naozaj bolo to veľkolepé podujatie a som mu veľmi vďačný za to, že propaguje slovenskú kultúru, hlavne teda moderné výtvarné umenie. Na týchto podujatiach, ktoré spolu organizujeme, integrujeme umenia rôzneho charakteru. Je tam film, je tam výtvarné umenie, je tam hudba, literatúra. A tak náš dom Matice Slovenskej v Bratislave ožil a som tomu veľmi rád a ešte raz teda kolegovi ďakujem. Takže je to profesionálny odborník na výtvarné umenie, kunsthistorik a predovšetkým bývalý poradca pre mňa osobne najlepšieho slovenského ministra Miroslava Válka, to treba povedať, ktorý vo svojej práci nenadviazal na nikoho iného, než na Ladislava Novomestského. Laco Novomestský bol zároveň posledným veľkým kultúrnym politikom, ktorý skonštruoval vôbec prvú významnú koncepciu kultúrno-politickú v 20. storočí, a ktorá je dodnes inšpiratívna. Hovoril o takých pokrokových veciach, ktoré sú mimoriadne aktuálne aj dnes, ako napríklad pochopenie východu aj západu mostom. Naša kultúra by mala byť mostom medzi týmito dvomi kultúrami. O inšpirovaní sa minulosťou, ale aj neodmietaním pokrokového, teda moderny. A som preto veľmi rád, že práve busta Ladislava Novomestského je súčasťou aj tejto expozície. Mimochodom, 26. októbra organizujeme Matici konferenciu, ktorá bude venovaná tak Ladislavovi Novomestskému, ako aj Ivanovi Horvátovi. A taktiež som zabudol dodať, že máme tu teda aj dcéru autora busty Ladislava Novomestského, Jana Kulicha, pani Molčanovú tam vzadu, tak som rád, že je tu medzi nami. No a práve pod vplyvom Novomestského som prednedávnom skoncipoval program Národnej neomoderny. Hlavným odkazom tohto manifestu je návrat k slovenskej moderne v novom kontexte 21. storočia. Treba si otvorene povedať, že postmoderná je už prežitkom a je nutné sa posunúť ďalej. Myslím, že Národná neomoderna je dobrým základom pre budúci koncept kultúrnej politiky a chcel by som v tomto kontexte všetkých prítomných z umeleckej sféry poprosiť o prípadnú podporu tohto projektu. Aj táto výstava, ktorou sa Matica cez spoluprácu SZPB hlási k pokrokovému odkazu SNP, je monumentálnou prehliadkou kvalitnej slovenskej moderny. No, nedám ešte nepovedať aj niečo občianske. A niekto dnes hovorí o neslobode, neonormalizácii, cenzure či svojvoli, tak rád by som pripomenul, že takéto podujatie by za minulé vlády nebolo možné. Tak Matica ako Spolok spisovateľov a iné inštitúcie boli počas minulej pravicovo-liberálnej vlády maximálne diskriminované. A to za asistencie vraj slobodných médií, vrátane toho verejnoprávneho, ktoré poctivo ignorovali naše podujatia. Treba to, dámy a páni, povedať na rovinu. A nebolo tých podujatí málo. Pripomeniem napríklad storočnicu veľkého Baťka Mináča, ktorú kompletne odignorovali poslanci Národnej rady v tom čase. A viete, kto jediný pri 6 poslancov Národnej rady na odhalenie busty Vlada Mináča? Tedy opozičný poslanec, dneska premiér Slovenskej republiky, docent Robert Fico. Treba to povedať, lebo ľudia majú veľmi krátku pamäť a keď sa teraz hovorí o neslobode, treba to znova pripomínať. Na záver treba povedať, že slovenská kultúra potrebuje pluralitu. Nemôže byť ani progresívna, ani úplne zahladená do seba. Ešte raz preto ďakujem kolegovi Skrakovi, že udržiava nielen povstalecké tradície v rámci výtvarného umenia, ale aj všeobecné povedomie o kvalitnom slovenskom modernom výtvarnom umení. A napokon propaguje aj súčasných umelcov, a najmä naše prekrásne umelkyne o výtvarnom odbore Matice Slovenskej. Takže ďakujem všetkým, ktorí ste prišli a špeciálne ešte kolegovi doktorovi Skrakovi a dúfam, že si to tu pekne užijete. Ďakujem pekne.